Čaute, čaute, čaute. Takže dneska si ukážeme len tak trošku narýchlo tento Glock. Ďalší Glock. Vyjeba. Absolútne originálny ako všetky airsoftové veci, ale toto nie je hociaký Glock. Je to jeden z tých Glockov, ktorý absolútne neviete zohnať nikde. Ďalší pain in the ass, ktorý s nami vyjebávajú naši kamaráti z Japonska, lebo to je TM-ko. Ak rozmýšľate, kde to Kubo zohnal, tak z Japonska to cestovalo do Írska a z Írska to cestovalo ku Kubovi domov. Ktorého domov vyzerá nejak takto. Guns. Lots of guns. Neo, no one has ever done anything like this. That's why it's going to work. Takže áno, ako vidíte, tak presne u Kuba to už vyzerá takto a nie inak. Je to 19. Prečo Kubo má 19? Lebo on má strašne malé ručičky, aj keď je to 2-metrový chlap, tak on má takú malú ruku, že mu to vôbec nevadí. Je to pičovina, nemali 17. Tak si kúpil 19. Takže aj mne, keď si pozriete do ruky, je to fakt, že len tak. Ja osobne som nosil aj ostrú 19, potom som prešiel vďaka Bohu na 19X, ktorý má práve ten lover zo 17 a je to po piči. Je tu aj Maroš má... Ty máš 45, nie? 19X tiež. 19X, aj tu 45 toho Huntera. To som iba chcel, to som Aha, tak mi posielal voľa kedy fotky takého toho Huntera, ktorý bol s aimpointom a s nejakým svetlom. Takže lepšie sa to drží nám veľkorukým. Neviem, ako tu 19 určite lepšie schováte ako X, ale záleží o tom, čo máte v gaťach a čo tam nosíte. Takže poďme naspäť k tej airsoftke. Je to Gen 5, viete si tam už dať napríklad kolimátor, čo je super. Sú tam tie hnusné glockové mieridlá a taký ten domček a bodka, ktoré ja nenávidím a vôbec na to neviem strieľať. Na airsofte vám to je jedno, na ostre je to solidný pain. Vôbec to ináč, má to plastový záver, ale je to nejaký niečo príjme z karbónu alebo niečo také. Pozerám sa občas na Kuba, aby som nepovedal totálnu pičovinu a mohol mi do toho skočiť. Je to niečo príjme z karbónu. Kubo robí, že? Áno, nerobí to. Kubo, čo tam je? Z čoho je ten záver? Kriste, neviem, Carbon Reinforce, neviem čo to... NASA, to čo posielajú do vzduchu, tak presne to. Takže vôbec toho nemáte taký ten hnusný plastový feeling, ako ste mohli mať, ako keď sme kupovali z Muničaku za 30 € tie prvé manuály a s tom sme sa striali na niekomu na záhrade s kamarátmi, takže mňa to osobne veľmi milo prekvapilo, že by som si bol ochotný aj kúpiť TM-ko. Nedával by som do toho čokoľvek iné okrem Gringasu, lebo TM-ka veľmi radi tým, že majú plastový záver, tomu by vám povedal z 5.7, on povie, že dával tam Gringas, nám je všetkým jasné, že tam dal Black Gas, ale jeho 5.7 je už len na výstavke, lebo nahlásil záver svojho života. Takže tak, spracovanie je po piči, je to Gen 5, je to obojstranné, takže aj Kubo s ľavou rukou s tým vie operovať, aj keď prekvapivo nemá vypúšťanie zásobníka na lavačku prehodené. Neviem, prečo nemá na lavačku. Lebo zvyk. A zvyk je čo? Železná košľa? Ďalšia pičová. Dobre, poďme si z toho zastrieľať. Kubo ide striasť CGS-ky, tak ho rýchlo predbehneme. Nech ho až tak nezdržujem, lebo hneď potom to... Tu sa iba uteká džunglou. Áno, Kubo len tak náhodou naznačil, čo bude ďalšie video. Ja si vás priblížim na našu klásnu 50-ku, ak to bude vidno. A teraz jednou rukou budem na to strieľať. Dobre. Môžete vidieť, že fakt to je celkom solidne presné. Ukážem vám, ako vyzerá ten zásobník aj. Samozrejme všetko funguje ako má, hopuje to skvelé. Má to taký oranžový follower, skoro ako ostrý. Už pri Gen 5.
Kubo tam dokonca ani gumu nemenil. Nemenil som ho. Nič tam nemenil. Takže vyčistená hlaveň. Vyčistiť znova, aby bola zase presná. Úplný základ, ale má to veľmi dobrú spúšť, akože fakt, že ukážem vám len tak zľahka reset. Takže podľa mňa akože na Glock Airsoftový, popiči spúšť, popiči feeling z nej a fakt vidíte, dá sa to extrémne spamovať. Je to témko, pôjde to cez zimu, je to presné, keď tam vymeníte náhodou ešte gumu a hlaveň, bude to úplne zase niekde inde, dáte si tam ešte pekný kolím a už teraz, aj keď to má plastový záver, to nikto nerozozná od ostrej, takže prosím vás, ak niekto nosíte ostré zbrane, dávajte si pozor, aby ste na Airsofte nevyťahli ostru, to by bol prúser, ale hlavne keď príde niekto a budete sa chcieť brániť a urobíte na ňo, že máš, tak asi sa vám zasmeje do ksichtu. Takže Kubo, máš niečo k TM-kovému Glocku ešte? Áno. Poď ku mne, prosím ťa, lebo zase to budem musieť editovať, aby ťa bolo počuť. Že v Gen 5 Maruj zmenilo vnútro. Ja vám ho nastavím. Áno. Jo, neviem, či tam je vidno. Počkaj, ja zoberiem rovno na kameru, keďže ju nemám na držiaku. A spúšťový mechanizmus je trochu zmenený, aj keď teraz to asi nebude vidno. A tryska je trochu zmenená. Že vraj by mala mať o 26% väčší objem, tým pádom aj ten blowback, ktorý máš možnosť zistiť, keď strieľaš, však to si videl. A zásobníky sú tiež zmenené, tieto nové. A majú o 26% väčšiu kapacitu, takže to ide presne s tou tryskou a toto mu dodáva ten feeling. Ináč skúšal som to na Gringase z chladničky, proste kompletne, že 4 stupne. Taký istý McDumby, jak si dal ty, takisto strieľa. Aha, toto pôjdeme natáčať ďalej, takže toľko všetko asi ku Glocku a vidíme sa. Čaute.